traumatologickom pracovisku v nemocnici Bory sme vykonali operáciu totálnu výmenu zápesného kĺbu, čo je vlastne výmena kĺbu medzi vretenou kosťou a zápesnými kostiami. Na našom pracovisku sme ako jedni z prvých na Slovensku vykonali túto operáciu a sme radi, že sme schopní pomôcť pacientom s ťažkou pourazovou artrózou zápesného kĺbu a dokážeme obnoviť adekvátne hybnosť zápestí. Išlo o pacientku, ktorá mala ťažkú artrózu zápesného kĺbu, ktorá bola spôsobená pourazovým stavom, čiže opotrebením chrupoviek na vretenej kosti a zápesných kostí, preto sme indikovali totálnu výmenu zápesného kĺbu. Jedinečné tejto operácie je v tom, že dosahujeme obnovenie hybnosti zápesného kĺbu pri ťažkom stuhnutí a v ťažkých formách stuhnutí pri pourazových artrózach zápesného kĺbu. Vykonávame komplexné ošetrenie pourazových aj degeneratívnych ochorení zápesného kĺbu aj drobných kĺbov ruky, čiže venujeme sa aj takým zložitejším operáciám v chirurgii hornej končatiny, špeciálne v chirurgii ruky.